Nemôžem nereagovať na vystúpenia opozičných predstaviteľov z dnešného dňa, pretože hovoríme o tom istom a hovoríme spoločne o problematike, ktorá sa nazýva plán obnovy pre Slovensko, s tým, že každý máme pravdepodobne iné ciele. Dnes na stretnutí s pani ministerkou sme riešili praktické problémy, ktoré sa týkajú čerpania plánu obnovy. A ďakujem pánovi podpredsedovi, že je tu so mnou prítomný, pretože môže hovoriť o tom veľmi konkrétne. A hovorili sme o praktických problémoch preto, ja viem, že nemáte radi niekedy expresívnejšie výrazy, ale to zopakujem, lebo predchádzajúce vlády sa k plánu obnovy správali ako lenivé vši a nerobili nič. Predovšetkým sme mimoriadne nervózni z nič nerobenia, pokiaľ ide o vládu pána Ódora, kde prakticky nepohli prstom, pokiaľ ide o plán obnovy. A celé nastavenie tohto plánu, nezmyselné míľniky, ciele, nám spôsobuje praktické problémy, pretože, ako sme už konštatovali, nie je tu priestor na radikálnu zmenu plánu obnovy, pretože peniaze musia byť minuté do roku 2026. Radikálne zmeny v pláne obnovy by znamenali to, že by sme nevyčerpali absolútne nič. My sa teda musíme boriť s tým, čo nám tu zanechali ľudia, ktorí tomu nerozumeli a ktorí to potom nechali ležať. Minimálne posledný rok sa plánu obnovy prakticky nikto ani nedotkol.